Čaute ľudia, my vás vítame v našom ďalšom videu a v tomto videu vám ukážeme, v akom sme klane a aby ste mohli byť na videjku. Takže ako vidíte, náš klan sa volá Infinity Club. A neviem, prečo ma z neho kikli. Lebo tu bol jeden taký zlý a všetkých tam kikol. Fakt? Hej. Áno, ja vám to aj ukážem. Tuto kikol ich veľa, strašne veľa. Takže potom tam pôjdu ostatní späť. A už som sa tam dal, aj, no mňa nedal, preč iba moje pár účtov. A takže volá sa Infinity Club a ak tam chcete ísť, tak môžete a vlastne budete rovno aj na videu. Takže vlastne uvidíme sa v ďalšom videu a vlastne čaves.